Príjemný dobrý deň vám prajem. Dnes v galérii máme opäť sviatok. A keďže pred 26 rokmi sme otvorili túto galériu a ročne vyinštalujeme 20-25 výstav, keď dobre počítam, je to možno 630. sviatok, je to alebo 631. Keď sme túto galériu otvárali, sme sa dohodli, že umožníme mladým talentom sa prezentovať. Potom sme sa dohodli, že dáme priestor dobrým nápadom. Keď nás oslovili tu prítomní spoluorganizátori, sme boli otvorení a sme projekt, ktorý navrhli, sme podporili. Dohodli sme sa na pravidlá a uplatnili sme žiadosť smerom k grantovému systému Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Musím sa priznať a mojim už teraz kolegom som povedal, že žiadať 12 000 eur je dosť veľká suma a neveril som, že tento projekt prejde. Ale náhoda tak chcela, že v Dolnej Strehovej sme stretli pani generálnu riaditeľku sekcie umenia Ministerstva kultúry a sme mali možnosť, mali sme časový priestor, oboznámiť ju s týmto projektom. Môžem vám povedať, že bola nadšená, ale i keď rozhodujúcou mierou nemohla ovplyvniť náš projekt, keď sa jej páčil náš projekt, tak si myslím, že aj členom komisie. Nakoniec sme získali na 6 podujatí 6 000 eur. Pustili sme sa do tejto náročnej práce. Výsledkom je teda prvá výstava, zatiaľ prvá výstava cyklu Rožňavské rádio. Dovoľte mi veľmi srdečne vás privítať na pôde Banického múzea, na pôde galérie Banického múzea. Vítam veľmi srdečne pána primátora, ktorého teraz nevidím, ale videl som ho dole po vstupnej časti a videl som aj pána poslanca mestského zastupiteľstva. Vítam vás tiež veľmi srdečne.